S účinnosťou od dnešného dňa bol poslanec Rastislav Kudla na základe môjho rozhodnutia odvolaný z pozície viceprimátora mesta Trenčín. Dôvodom je dlhodobejšia nespokojnosť s výsledkami jeho práce v tejto pozícii a v oblastiach, ktoré mu boli zverené. Konkrétne mestská hromadná doprava a sociálna oblasť. A práve tieto sa stali aj na poslednom mestskom zastupiteľstve predmetom kritiky zo strany poslancov Smer sociálna demokracia. V posledných dvoch prípadoch sa pri vymenovaní viceprimátora rešpektoval návrh skupiny poslancov a v oboch prípadoch išlo nakoniec o manažerské a odborné pochybnosti, pre ktoré došlo k odvolaniu. Plat viceprimátora je 2337 eur mesačne. A preto sa od pozície viceprimátora očakáva lojalita k mestu a k problémom občanov, ako aj schopnosť zvládať koordináciu riešenia zverených úloh na požadovanej úrovni. To sú dôvody, pre ktoré som sa rozhodol, že nového primátora si vyberiem sám, čo aj zodpovedá jeho kompetencii, čo zodpovedá aj mojej kompetencii a právomoci. Mesto na tejto pozícii potrebuje človeka schopného a ochotného pracovať v jeho prospech. Nechal som si ešte priestor a čas na to, ktorých poslancov oslovím. Ja nevylučujem, že to môžu byť aj poslanci z najsilnejšieho poslaneckého klubu, ale v tejto chvíli si už budem rozhodovať sám a nebudem očakávať žiadne nominácie ani návrhy. Ja mám momentálne 60-dňovú lehotu na to, aby som sa rozhodol, vybral si nového viceprimátora a dohodol sa, kedy nastúpi, takže je to otázka najbližších, nazvem to, týždňov. Mne o žiadnu vojnu nejde, toto je čisto manažerský postoj. To nie je otázka toho, že to je útok na Smer. Ja som sám povedal, že koniec koncov poslanec za Smer sociálnu demokraciu kritizoval oblasti, ako je hromadná doprava a sociálna oblasť, ktorá priamo spadala pod kompetenciu viceprimátora. To znamená, že aj samotní poslanci za Smer sú nespokojní s touto oblasťou, ktorú riadil samotný viceprimátor. Takže je dokonca dokázané aj to, že jeho práca nebola v poriadku. A čo je ešte smutnejšie, že ako viceprimátor mesta, ktorý bol nominovaný najsilnejším poslaneckým klubom, zdá sa, že vôbec neprenášal informácie a nekomunikoval s vlastnými poslancami o výsledkoch svojej práce, pretože keby áno, tak asi nedôjde potom kritike z ich vlastnej strany na jeho prácu. Dôvod bol naozaj to, čo som vám pomenoval. To znamená, dôvod bol ten, ktorý som povedal, že nezvládnutie práce, koordinácie v oblastiach, ktoré mal zverené, čiže hromadná doprava a sociálna oblasť, ktorá bola kritizovaná aj samotnými poslancami Smeru. Tie kompetencie nebol žiadny dôvod. To nepovažujem za niečo, čo by som v tejto chvíli sa tomu mal vôbec venovať. Je to ich právo a to aj využili. Ďakujem. Ďakujem pekne.